A čo vlastne do mňa chcete? Mám toho chlapa chytiť a vypnúť? No to až potom, keď budeme mať dôkaz, že on zbil a znásilnil Lindu. Aha. Takže prídeme a povieme: dobrý deň, neznásilnili a neprizabili ste náhodou jednu sestričku? Nie? No dobre, tak dovidenia. Dušo, neviem, ale vraj si to nahrával na video, neviem, kde to má. Ale tak náhoda je blbec. Myslel som, že... No keďže si bývalý lobkár, že jednu chatku dokáže spraviť. Viete čo? Dokážem. Ale neurobím to. Ale tak ja nebudem čakať, kým sa toho ujme polícia. Slúbil som Linde, že jej pomôžem. A ty si slúbil, že pomôžeš mne. Spacifikovať gaunera, nie kradnúť. No myslel som si, že si väčší chlap. Chlap som. Ale do toho, v čom som bol, už v živote nespadnem. Tak ale o čo ideš? Daj mi aspoň nejaké indície. Krádeže, ublíženie na zdraví, drogy a polepšujú mňa veľmi dlho. A tam som sa pripravil na príjmačky a keď ma vzali, tak som si povedal, že do takýchto sračiek ma už nikto nedostane. A prečo si to vlastne neurobíte vy sám? Áno, prosím. Samozrejme. Dobre. Havárka, musíme sa vrátiť späť. Potrebujú ma na sále.